Pozdravujem vás, priatelia. Dnes máme 20. december 2025. Ukazoval som pred jedným alebo 2 dňami včelstvo, ktoré má očividný problém s nozematózou. Majú takto pokaľaný letáč. Takže vyskúšam ich pokvapkať octovou vodou. Vidíme, že aký to bude mať účinok, či im to pomôže. Čiže dnes je dosť teplo, tak uvidíme pokvapkami klasickým octom. Troška im okyslíme prostredie a uvidíme, aký to bude mať účinok. Takže všetko zatiaľ. Majte sa.